Keď začneš jedlo zeleninou, v tvojom tele sa stane zázrak, ktorý by si do prdele nečakal. Vláknina dorazí do žalúdka ako prvá a spraví dve geniálne veci. Najskôr vytvorí hustú ochrannú sieť, taký lepkavý štít, ktorý ostane pár hodín a nedovolí cukrom z cestovín či pečiva vletieť do krvi ako šialené. Vďaka tomu sa hladina glukózy dvíha pomalšie a ty necítiš ten typický nárast cukrovej bomby. Druhá vec, vláknina spomaluje vyprázdnovanie žalúdka, takže jedlo prechádza tráviacim traktom pomalšie a ty si sýty dlhšie. A tretia, podľa nových štúdií, zelenina na začiatku jedla nakopne malé svine, L-bunky, ktoré tvoria hormón GLP-1. Ten ti zníži cukor, potláči hlad a dá ti pocit, že konečne máš kontrolu nad tým, čo žerieš. Takže namiesto toho, aby si sa po obede cítil ako nafúknutý balón s cukrovým kómom, začni jedlo zeleninou a sleduj, ako sa tvoje telo mení. Sleduj ma, ak chceš vedieť, ako preprogramovať trávenie bez jedinej tabletky.